Zdravím všetkých priateľov dobrej módy, moje meno je Martin a vítam vás pri ďalšom videu na tomto kanáli. Toto video bude len také úplne kratučké, lebo som sa chcel pochváliť tým, že zakúpil som si nové LED svetlo, plus nejak som sa snažil dokopy dať, nech toto takto krajšie vyzerá, lebo v minulosti som mal podľa mňa relatívne veľký problém s tým, že som to nemal dobre nasvietené a potom som tie farby musel doľaďovať v postprodukcii, čo taktiež nedopadalo nejako extrémne dobre, keďže keď máte zlý ten základný obraz, ani nejaké väčšie množstvo tej postprodukcie z toho nespraví niečo, čo by bolo tak dobré, ako keby, že už zo začiatku ten obraz máte dobrý. Keď mi to došlo, lebo som to objednal z AliExpressu a uvidel som, že je to relatívne v pohode, tak som objednal hneď aj druhé, ale ešte tu nie je, to príde niekedy budúci týždeň. A to, ako som zisťoval, že ako to funguje, tak to bolo relatívne plné na strach, pretože som musel dojsť nejakým spôsobom na to, že keď to svetlo, ja vám to ukážem, keď to svetlo je namierené úplne na mňa, tak je to také úplne nepekné, ostré. Tu vzadu proste je plno tieňov a nevyzerá to dobre. Tak som došiel na to, že ak to svetlo je dostatočne silné, tak ho stačí akoby namieriť na stenu, ktorú mám oproti sebe. Tým pádom, že sa to odráža od tej bielej steny, tak to všetko takto veľmi pekne, rovnomerne osvetlí. Nehážem tu absolútne žiadne tiene. A veľmi sa mi to páči. Mimochodom, aby ste to vedeli dobre oceniť, no tak nejako takto to vyzerá, keď to svetlo nie je zapnuté. Taktiež som sa nejak snažil ten stôl upraviť tak, aby to vyzeralo čo najlepšie. Aby to tak farebne relatívne sedelo. Takže dúfam, že to vyzerá dobre. A taktiež niekedy o 2 týždne by sme mali mať nové priestory, kde budeme natáčať videá, takže to pôjde taktiež o jeden level vyššie, veľmi sa na to tešíme. Vlastne kvôli tomu konkrétne sme kupovali tie svetla a dúfam, že to bude vyzerať veľmi dobre. A tam plánujeme už natáčať nejaký outfit check, takže ak máte nejaké nápady, že na koho by sme takýto outfit check mohli natočiť, no tak to píšte dole do komentárov. A ďalšia vec, čo sa týka takýchto vecí vymyslel, je, že odteraz budeme natáčať 4K, potom to nejak kropnem a downscale. Nie je ten obraz taký ostrejší, lebo som si všimol, že keď natočíte to video v 4K a potom to aj v edite, nejak downscalenete na 1080p, tak stále ten obraz je oveľa krajší, tie linie sú čistejšie, ako keby že to natočíte v natívnom 1080p. Taktiež ešte tento mesiac vyjde minimálne jedno alebo dve videá, kde budeme niekam cestovať, akože nebude to žiadna exotika, ale bude to aspoň nejaká Viedeň alebo Praha, takže na to sa môžete tešiť tiež. Chcel by som ešte natočiť video, ktoré sa volá Everyday Carry, čo znamená, že vám ukážem také tie základné accessories a veci, ktoré so sebou nosím každý deň a myslím si, že aj to by vedelo byť celkom zaujímavé. Potom ešte haul natočím, keďže som ho nenatočil asi 3/4 roka a samozrejme nebudem riešiť všetky veci, ktoré som si kúpil za posledného 3/4 roka, ale skôr by som tam chcel fakt, že za poslednú nejakú dvojmesačnú dobu, keďže to bude aj také kratšie video, aj sa tam tomu budem môcť venovať viac do detailov. A taktiež k tomu holu by som chcel natočiť aj nejaké také zábery, kde to budem mať akože na sebe, nech si to viete viac predstaviť a nebude to už len také, že budem sedieť na jednom mieste a proste vám to len takto ukazovať do kamery, takže na to sa tiež celkom teším. A celkovo sme sa rozhodli, že do tých videí budeme dávať viac času, čo sa týka editu, a hlavne budeme sa snažiť, aby to vždy bolo technicky najlepšie, ako to pôjde. A v podstate nič viac som vám v tomto videu ani nechcel povedať. Chcel som len hlavne otestovať, že ako vyzerá to, čo mám za sebou, že či svetlo je, respektíve svetlo svieti, ale no nevadí. A asi tak, takže vidíme sa určite do nejakého týždňa, najneskôr do 10 dní. A zatiaľ sa majte. Čaute.